kapitán. Nám to všetko. To je hovorca. Všetko nám to kapitán naordinoval. A pekne sme mali tréningy, teraz naposledy sobotu, nedeľu 3. Sa dobre pripravili a chceme toto všetko prevalcovať. My sme včera začali behať, Včera sme trénovali a dneska bežíme. Máme, hej. Niekoľko týždňov sme mali nejaké spoločné tréningy v rámci nášho družstva, že každý deň sme si dali spoločný tréning niekoľko kilometrov v rámci nejakého team buildingu. Tvrdou drínou a veľa panákmi v bare. Na hlavnej stanici s držkovou polievkou. Dobre, a trénovali ste? Áno, trénujeme pravidelne každý piatok, prvý v mesiaci. Dali sme sa dokopy tak, že vlastne celý môj tím to sú všelijakí moji kamaráti, ktorých poznám, alebo s nimi pracujem, alebo ich mám rád. Všetko sú to výborní bežci. Ja som tímový kapitán, najhorší bežec. Preto som kapitán. Povedzte, ako trénujete. No väčšina z nich sú maratónci. Väčšina trénuje na maratón, takže v rámci toho sme trénovali aj na odtete v Dunaju, no. Pre väčšinu bežcov by to mal byť taký akože nič.